Ahojte, dnes vám ukážem, ako si doma pripraviť chrumkavé a chutné kukisky zo zmesi Doris Cookies. Je to super jednoduché, všetky sypané ingrediencie nájdete vo vnútri tuby a trvá to len 20 minút. Táto tuba obsahuje len suché ingrediencie, neobsahuje vajíčka ani maslo, to si musíte dokúpiť. Celý recept nájdete na bočnej strane tuby. Ideme na to? Potrebujete zmes na pečenie, príchuť, akú si vyberiete. My sme si dneska vybrali Nutellu, maslo, 2 vajíčka, misu, v ktorej budeme miešať cesto, váhu, mixer a plech na pečenie. Začneme tým, že si rúru zohrieme na 180 stupňov, spodný a vrchný ohrev. Z tuby si vyťahneme všetky ingrediencie. Do misy dáme 2 celé vajíčka, cukor, esenciu, pridáme maslo v izbovej teplote. Všetko to šľaháme, až kým nám nevznikne hladká zmes. Trvá to približne 2 až 3 minútky. Teraz pomaly vmiešame do cesta múku, ideálne ručne, nie mixerom. A nakoniec zmiešame čokoládu. Ak sa nám zdá, že cesto je príliš lepivé, necháme ho aspoň pol hodiny v chladničke a potom môžeme tvarovať kukisky. Najlepšie je, keď necháme cesto oddychnúť 24 hodín. Na plech si dáme papier na pečenie. Z cesta ideme vytvarovať guličky, ktoré majú veľkosť 75 g, čo je asi jedno stredné vajíčko. Z cesta nám vznikne 12 guličiek, ja si ale pár odložím, aby sme nepreplnili plech. Teraz si z guličiek urobíme placky, asi takéto, a ideme ich plniť Nutellou. Lyžičkou si nabereme Nutellu a dáme do stredu cesta. Jedno balenie Nutelly je asi na 3 kukisky. Z naplneného cesta si teraz vytvarujeme guličky. Naplnené guličky si usporiadame na plechu tak, aby sa nám nezlepili, cca 5 cm od seba. Pečieme v predhriatej rúre na 180 stupňov bez ventilátora, cca 10 až 13 minút. Kukisky sú hotové, keď sú po okrajoch jemne zlaté a z vrchu popraskané. A máme hotovo! Dokonalé chrumkavé cookies s Nutellou vo vnútri. Dnes sme si pripravili Nutellové kukisky, ale máme na výber niekoľko druhov. Všetky nájdeš na www.doriscookies.sk.